Ďalšia nedeľa, ďalšia premiéra relácie s vami a pre vás. Počasie je horúce a školáci sa môžu tešiť, začali sa im letné prázdniny. My vysielame ešte do konca júna a počas dvoch letných mesiacov s vami a pre vás bude tak ako školáci na letnom oddychu. Užite si preto ešte následujúce príspevky, prostredníctvom ktorých vás chceme informovať, čo zaujímavé, dôležité či pekné sa udialo v našej obci, ale aj v okolí. Nech sa páči, ideme na to. Mnohým ostane minulý víkend ešte dlho v pamäti, najmä ak sa prišli osobne kamarátiť k nám do Starej Pazovy na 26. ročník festivalu 3x D. Podujatie prebiehalo 3 dni, počasie bolo výborné, nálada tiež a prítomní mohli odsledovať 10 súťažných a 4 hostujúce predstavenia. Minule sme vám priniesli zábery z otvárania festivalu a dnes sa pozrieme, ako to prebiehalo v posledný, tretí a asi aj najemotívnejší deň. V nedeľu 9. júna začala prehliadka o 10. hodine, a to predstavením z Báčského Petrovca Traja zhavranelí bratia. Po ňom nasledovali Vojlovičania s hrou Rozmarín, ďalej bolo na programe hostujúce predstavenie Ľubavno písmo v prevedení hercov z Báčského Petrovca a po obednejšej pauze sa o 15. hodine publiku predstavilo Slovenské vydavateľské centrum, ktoré odprezentovalo knižnú produkciu pre deti v minulom roku. Priniesli sme 8 kníh, 8 kníh vlastne aj vyšlo. Je to jeden z úspešnejších, možno aj najúspešnejší vydavateľský rok všeobecne, a najmä keď ide o literatúru pre deti. Kníh bolo skutočne veľa a už nejak pravidelne na 3x D. Tradične teda predstavujeme tie najnovšie vydania. V lani sme tu predstavili novú knihu Zora Jesenského. Tentoraz sme prišli s debutom Mirka Gašpara, s jeho novou knihou. A dúfam, že budeme mať do budúcna, teda v budúci rok, ďalšie knihy, ktoré budeme môcť tejto príjemnej atmosfére alebo krásnom ovzduši tu na Starej Pazove aj predstaviť. Boli medzi týmito knihami aj niektoré od autorov zo Starej Pazovy? Áno, tu bola pravda, že kniha, ktorá prvá vyšla v lani pre deti, a veľmi nám na tom záležalo, lebo autor Miroslav Dema, ktorého nie iba staropazovčania, ale vlastne celá naša verejnosť dobre pozná, a najmä ako spisovateľa pre deti, k jeho životnému jubileu sme mu vydali knihu, ktorá má krásne pomenovanie Láskovičky. Som rád, že všetky tieto knihy, ktoré sme tu na predstavili, sú aj v obecnej knižnici v Starej Pazove a potenciálni čitatelia, aj malí čitatelia, si ich môžu prísť tam zapožičať a prečítať. Na konci prezentácie ste rozdali divákom všetky knihy. Býva to bežné, že takto rozdávate knihy? A všeobecne je záujem mladých čitateľov o detskú literatúru? Tak nebýva to bežne, ale nejak v Starej Pazove a k tomuto sviatku divadla, detského divadla, sme rádi, keď proste aj na takýto spôsob môžeme podporiť čítanie kníh pre deti našich autorov, lebo literatúra pre deti je skutočne bohatá. Sú veľmi pekné a zaujímavé knihy, ktoré vychádzajú tu na v Srbčine. Sú krásne, nádherné knihy pre deti, ktoré vychádzajú na Slovensku. Avšak my máme tiež svojich autorov, máme svoje vydavateľstvo a vlastne bez ohľadu, čo naše knihy možno po niektorých parametroch sú skromnejšie, už či ide o grafickú úpravu, väzbu a tak ďalej, predsa sú naše a treba ich podporovať. Jedným z mladých, talentovaných autorov je aj Miroslav Gašpar, ktorý okrem iných aktivít pracuje v rádiu Nový Sad a je spolupracovníkom detského časopisu Zornička. Kniha Mesiac nad našim dvorom je jeho debutom. Kniha vyšla na sklonku roka 2018.
Takže mi to bol taký pekný novoročný darček. Na otázku, že či o záujem o knihu je, dozvedám sa, že asi je záujem o knihu, lebo mal som také neformálne pohovory, že vlastne už v zásobách, čiže v Slovenskom vydavateľskom centre už zostalo iba niekoľko kníh, ktoré zostali zatiaľ nepredané, teda záujem o knihu je a som veľmi rád z toho, že o ňu majú záujem práve tí, pre ktorých je aj napísaná, teda deti. Okrem Starej Pazovy, kde ste ešte prezentovali knihu? Knihu sme prezentovali, prvá prezentácia bola v Novom Sade, v Šafáriku, v priestoroch tamojšieho Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika vo februári. Neskôr sme v rámci Zimy s knihou boli tiež v Kovačici, boli sme v Padine a tiež sme boli aj v mojej rodnej dedine, čiže v Lugu. Kto knihu ilustroval, čo sa vnútri nachádza, koľko príbehov a v skratke o čom sú, aké témy? V knihe je 10 príbehov a viac menej sa prakticky všetky opierajú o moje vlastné skúsenosti z detstva. Nie všetky, ale mnohé áno. Teda tých 10 príbehov, ktoré perfektne ilustroval kolega môj, Vlado Valihora, ktorého som oslovil o spoluprácu, on ju akceptoval bez úvahy, bez rozmýšľania. A naozaj myslím si, že sme spolu urobili naozaj peknú knihu, dosť dobré pútavé príbehy a výborné ilustrácie k tomu. Kým sa odborná komisia v zložení režisér Miroslav Benka, učiteľka Lídia Gedeľovská a bábko herečka Milinka Chrťanová, kým sa radili o výsledkoch, diváci mali možnosť sledovať ešte jedno hosťujúce tieňové divadlo Soľ nad zlato. A nakoniec prišla očakávaná chvíľa slávnostné vyhlasovanie víťazov. Okrem cien v rôznych kategóriách pre jednotlivcov, hlavné ceny boli tri. Bronzovú plaketu, teda tretie miesto, získalo predstavenie Mušky z gumy pušky z Erdevíka, strieborná plaketa patrí predstaveniu Rozmarín z Vojlovice a zlatú plaketu za najlepšie predstavenie získala hra Traja z Havranelí bratia v prevedení hercov z divadla VHV z Báčského Petrovca pod vedením režisérky Svetlany Gaškovej. Som aj prekvapená, aj trošku zmetená, aj šťastná, aj strašne veľa emócií cítim, fakt normálne sa trasím. Veľmi som šťastná aj za tie deti, lebo sme naozaj veľmi veľa sme pracovali. Toto je nový súbor, oni, väčšina z nich, teda naozaj všetci, okrem jedného, sú debutanti. Takže naozaj som prešťastná. Je toto zatiaľ váš najväčší úspech, alebo aké úspechy ste mali doteraz? No, čo sa týka vlastne trikrát ide, tak áno. V 2016 roku sme získali, tuším, že druhé miesto s predstavením Malý princ, ale to som robila s Kysáčanmi. A ešte som aj s dospelými robila, kde som bola oceňovaná na Vavrine a vlastne získali sme aj cenu najúspešnejšieho predstavenia na festivale Dida v Pivnici a potom sme vlastne s predstavením Zámka Škripy prezentovali Kysáč na Palárikovej Rakovej. Ja som počula, že ste študovali, alebo ešte študujete na Slovensku. Môžete nám bližšie určiť, aká je to škola? No tak vyštudovala som divadelnú réžiu a dramaturgiu na Fakulte dramatických umení Akadémie umení v Banskej Bystrici. A vlastne, no je to strašne super fakulta, ktorá mi naozaj veľa toho dala. A môžem povedať, že to bolo asi najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla urobiť, odísť tam a naučiť sa vlastne tomuto remeslu, lebo tam som mala tú možnosť učiť sa od profesora Ľuba Majeru, ktorý je náš veľmi známy režisér a vlastne môžem povedať, že vlastne on bol ten, ktorý asi ma najviac naučil tomuto a okrem neho ešte Jan Privizer z Kysáča, ktorý bol môj režisér od malička, on do mňa akože vložil tú lásku k divadlu. Aké máte plány na najbližšiu budúcnosť? No tak momentálne pracujem v Kysáči s deťmi na ďalšom detskom predstavení. Chystáme premiéru, ešte nevieme presne kedy, ale dúfam, že do augusta to bude.
a potom ešte s dospelými by som niečo chcela robiť a určite budeme ďalej spolupracovať s deťmi z VHV z Bačského Petrovca. Tak ešte raz gratulujem a ako budete oslavovať? Neviem, nerozmýšľali sme ešte nad tým, ale určite nejak oslavíme. Brány festivalu trikrát, kde sa na tento rok zatvorili, ale podľa predsedníčky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libušky Lakatošovej, ktorá mala na pódiu aj záverečné slová, festival bude ešte dlho žiť, kým divadelníci budú chcieť hrať a vždy ich v tom budú podporovať dospelí a príslušné inštitúcie. Druhý júnový víkend v Starej Pázove sa nesie v znamení festivalu Trikrát ď. Tento festival otvárala predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a so mnou tu sedí koordinátorka Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny pani Svetluška Hlaváčová. Vítajte v Starej Pázove. Ďakujem pekne. A keďže už vás tu máme, tak som si nemohla nechať uísť príležitosť urobiť s vami rozhovor. Mňa by zaujímalo v tej národnostnej rade, čo všetko máte vy na starosti ako koordinátorka, čomu všetkému sa venujete, ako vyzerá váš pracovný deň? Takúto rovnakú otázku mi položila moja veľmi dobrá kamarátka zo Slovenska, pani Janičkárová, Jolka Janičkárová z Košic, že čo ty, Svetluška, vlastne robíš v tej národnostnej rade, nie ani tak dávno. A ja som jej tak naraz chcela veľa povedať a to sa mi nepodarilo. Aj som jej to zašla napočítať, že sú tam aj administratívne práce, je tam aj písanie rôznych projektov, vyúštovanie, realizovanie predtým tých istých projektov. Je tam aj organizovanie príprava festivalov, zasadnutie výboru pre kultúru, rôznych iných telies, ktorých je tam okrem teda samotného výboru, teda príprav na tie festivaly, sú tam aj organizačno-správne rady, teda zasadnutia tej rady, zápisnice z tých rád a tak ďalej, tak ďalej. A ona mi potom povedala, tá moja kamarátka, že ja viem, ty si taká kultúrna manažérka. Takže to je vlastne také moje nejaké akože
zameranie na tie kultúrne aktivity, príprava, spolupráca samozrejme s predsedničkou Výboru pre kultúru, Annou Čapeľovou. Pripravame plán, tiež programové aktivity na začiatku roka, respektíve na konci roka, na nasledujúci rok. Teda zúčastňujem sa aj príprave tých iných plánov, teda nadväznosti na tie predchádzajúce roky pôsobenia, keďže už tu pôsobím 7. rok. Takže mám to skúsenosti. Samozrejme, to sú bežné aktivity, okrem to sa proste nedá napočítať všetko. To od telefonátu, od vybovania rôznych žiadostí. Hlásia sa nám ľudia s kadejakými aj problémami, ktoré nesúvisia s činnosťou Národnostnej rady, keďže my máme kompetencie iba v 4 oblastiach, teda v kultúre, vo vzdelávaní, v informovaní a v úradnom použití jazyka a písma. Proste je to veľmi náročné, dynamické. Sú také obdobia, že niekedy je to intenzívnejšie, niekedy menej. V septembri som si všimla počas týchto niekoľko rokov pôsobenia, že septembri mám také najtichšie obdobie. Tie aktivity v kultúre vrcholia počas leta, hoci aj v zimnom období. Zase tam máme tie projekty, začíname nový kalendárny rok, takže proste stále. September je taký najtichší, najpokojnejší mesiac. Tak z toho, čo rozprávate, vidno, že tam je kopec práce. Pracujete väčšinou v kancelárii, alebo chodívate možno aj na nejaké cesty, na nejaké terény. A ako sa potom doma dobíjate, aby ste z toho všetkého sa nezbláznili z toľkých povinností? No najviac je tej kancelárskej práce, teda tej administratívy, tak povediac. Ale máme samozrejme aj tie také aktivity, ktoré my organizujeme, teda semináre, školenia, seminár pre choreografov, pre seminár kreatívneho písania. Skôr boli také divadelné, také súbehy. Potom ideme do prostredí, teda nie sme v kancelárii, to organizujeme vonku, mimo. Takže musíte aj cestovať. Áno, tak, no tak áno. Potom. Ako sa potom dobíjate doma? A tak doma to potom je to maličko času, ale snažím sa víkendy, keď som doma, lebo aj víkendy sú maximálne obsadené. Uvodzovka samozrejme. Je tu predovšetkým teraz v letnom období zvlášť zahradka, mám osobitný vzťah k floristike, domáce zvieratá, turistika, písanie, spolupracujem s manželom, s rodinným magazínom Rovina, tak hlavne to. Vy ste sa podielali aj na koordinácii alebo na organizovaní festivalu 3x D. Porozprávajte nám niečo z tej oblasti organizácie. Ako dlho to trvá? Určite to netrvá týždeň, dva. Ako dlho trvá, než sa to všetko, takýto festival zorganizuje a na čo všetko treba dbať? Na aké detaily, aby to potom v realite pekne na seba nadväzovalo, aby všetko bolo pripravené, zorganizované? Nebudete veriť, ale trvá to celý rok. A teraz vám to poviem tak, že s prípravou divadielka učiteľky, ak to robia učiteľky na základných školách, tohto roku vidím, budú aj stredoškoláci, alebo kultúrno-umeleckých, kultúrno-osvetových spolkoch v našich slovenských prostrediach, učiteľky teda začínajú túto prácu s deťmi v septembri, keď sa začne, neverím, že od prvého dňa, ale od jeseni, dajme tomu niektoré. Sú aj také, ktoré to začnú v druhom pol roku, spolky vo väčšine v tom druhom pol roku, teda už v bežnom roku, keď prebieha 3x D. Znamená, pripravujú text, predlohu, potom robia s deťmi, potom sa prihlasujú, už tam od februára vypisuje sa výzva na koordinátora festivalu a na grafické riešenie, design, teda propagačného materiálu. Tiež vyzývame tieto isté teda divadelné odbočky spolkov alebo základných škôl, aby sa prihlasovali na stránku Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Stane sa, že napríklad niekto zabudne alebo nevie, ak je to nový učiteľ, ktorý to má na starosti. Takže proste, ak náhodou v teréne zistíme, že niekto nacvičuje, tak ho upozorňujeme, pozor, otvorené je to už na ústave, prihláste, stiahnite si tlačivo, vyplňte, zaštite. V ústave to evidujú. Potom je už tu na jar, teda už keď sa blíži festival, tak zhruba 2 mesiace dopredu, možno niekedy aj skôr tu hlavne, sa koná prvé zasadnutie organizačno-správnej rady, keď sa teda zvolajú predstavitelia spoluorganizátorov
spolku Hrdinjanka Čmelika, opce Stara Pazova, Ustavu pre kulturu vojvodinskih Slovakov a Narodnostne radi. Stretnu sa, založija teda to teleso, stane sa predsedom, zvolja predsedu, pan Zdenko Uhelj je tohto roku predsedom tejto rady, zvoli sa koordinator, rozdelia sa úlohy, urobi sa finančný plán. Už sú tu výsledky všetkých tých súbehov, ktoré predbiehali predtým, znamená pokrajinských sekretariátov, Úradu pre Slovákov žijúci v zahraničí. Vieme presne, koľko kto v tom roku vyčinil prostriedkov, keď ide o Národnostnú radu, keď ide o Ústav pre kultúru. Vieme, koľko je prostriedkov a vidíme, koľko je už teda aj tých súborov prihlásených a začíname. No, potom tu prebiehajú dve, tri, kedy ako tie schôdze po samotnú realizáciu festivalu. A po festivale, ešte počas leta, po ten september, naše súbory detské si vymieňajú návštevu. To je tá tzv. Postprodukcia. Čiže škoda by bolo, aby sa vystúpilo iba na trikrát. Oni si medzi sebou urobia výlet, napríklad Erdevičania pôjdu do Selenče, Selenčania do Erdeviku. No len som vás počúvala, koľko toho treba pripraviť, na čo všetko netreba zabudnúť a je mi z toho horúco. Všeobecne sa opýtam, Národnostná rada má nejaké programy alebo aktivity, ktorými by podporovala, motivovala mladých, aby boli aktívni v oblasti či už kultúry alebo vzdelávania, aby sa zapájali, aby možno sa aj zaujímali o to dianie vo svojom okolí? Tak samozrejme, väčšina aktivít v rámci týchto výborov vždy myslí aj na to, že treba mladých zapojiť. To nie je problém iba v našej národnostnej rade. To sme boli na takom školení, kde sme zistili, že vlastne aj iné národnostné rady zápasia s týmto problémom, že ako prilákať mladých nie iba znamená do programových aktivít, ale aj do činnosti, aby sa stali členmi, aby rozhodovali, aby navrhovali, aby sa ich ideje akceptovali a tak ďalej. Takže je ten problém nejako problém, no ale je to také trochu, že treba myslieť na to. Stále na tom robí aj v rámci OEPS. Máme práve v lete, v letnom období taký seminár, že ako prilákať mladých do činnosti Národnostnej rady. No kým potom júl, keďže bude to školenie, čakáme, ja vám poviem, že my bez ohľadu na to, že my od samotného založenia Národnostnej rady máme také aktivity, že neviem zapojiť mladých do rôznych seminárov, že aby sa zúčastnili letných táborov, to viacej robí vzdelávanie. Tu sú napríklad odmenení žiaci, tí najlepší žiaci majú za odmenu cestu na Slovensko, rôzne letné školy. U nás v kultúre seminár pre choreografov, kreatívne písanie, to som už asi aj spomenula. Hlavne na to, tú ich aktívnu účasť tých seminárov, keď si uvedomia, že kto to organizuje, vlastne oni to majú fakticky všetko zdarma. Viac menej je to tak plánované, aby vedeli, že sme tu pre nich, že tu existujeme na to, aby sa držali spolu, aby boli aktívni. S mladými je to veľmi ťažko a náročné, pretože musia tie aktivity byť také súčasné, prispôsobené ich nejakým kritériám, by som povedala. Vy pochádzate z Bačského Petrovca, teraz sedíme v Starej Pazove. Chodívate do Starej Pazovy zriedka alebo často? Aký máte vzťah k našej Pazove? Ja mám k Pazove taký veľmi blízky vzťah, ešte z čias útleho detstva, keď som taká ako malá, s rodičmi cestovala, keďže môj ocko bol taký aktivista spolkový, zanietenec divadelný, pamätám sa aj, dal predstavenie Hroznový muž, ja som sedela tu v prvom rade v Sieni a som vedela jeho text z pamäti, čo má hovoriť. Vždy som si vážila Starú Pazovu ako také významné kultúrne stredisko Slovákov v Srieme. Tiež tu bývali, tuším, recitačné súťaženie a potom už neskôr, keď som študovala, tak som tu spoznala aj kolegyne, teraz žije veľmi dobré priateľky. S mnohými z nich sme nadviazali aj rodinné, také dobré rodinné vzťahy, takže teraz mám hodne spolupracovníkov zo Starej Pazovy. Potom poviem aj takú zaujímavosť, že som tu bola na prvom trikrát, že? Keď som pracovala na základných školách v Novom Sade. Nacvičili sme pipi dlhú pančuchu, ktorá trvala takých 7-8 minút. A kým bývalý kolega Jan Cicka, už nebohý, si odišiel pofajčiť medzi dvoma predstaveniami a moja pipi už rozhodzovala cukríky do obecenstva, bolo po predstavení, takže ani neodsledoval. Takže som bola
Veľmi sa mi to páčilo robiť detské divadielko, tak aj na tie semináre som aj ja sama chodila s týmito divadelníkmi, čo teraz sú, čo sú, už sa zdokonalili v tom, aj čo to je, ide o ochotnícke divadlo. Chodievali sme do Vyšnej Boce napríklad niekoľko rokov spolu s nimi. Ja som robila iba 5 rokov na základnej škole a tiež som každý rok nacvičila divadelné predstavenie, vždy sme sa zúčastnili na 3-krát. Tiež som tu organizovala stretnutie pod Lipami, keď som bola ako šéfredaktorka Vzletu. Veľmi dobre som spolupracovala aj so základnou školou Rodiny Janka Čmelíka, ako aj so spolkom. Takže hovorím, dodnes pani učiteľkou Ruženkou Červenskou sme v Lani robili choreografický seminár. Malo mi ďalší tiež s nami spolupracovala. Doteraz s ňou spolupracujem, máme tu hodne kamarátov, takže veľmi rada sa vždy vraciam do Starej Pazovy. Aj z vašich slov cítiť, že na všetky svetové strany ste aktívna. Teraz my sa rozbehneme za ďalšími aktivitami, ktoré nás čakajú, tak vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, ktorý ste si našli pre nás a želám vám všetko dobré do budúcna. Veľmi pekne ďakujem, sledujem aj vašu reláciu s vami a pre vás a držím palce, aby sa vám to aj do budúcna takisto veľmi dobre darilo ako aj teraz. A verím, že sa čoskoro zasa stretneme. Áno, tešilo by ma. V úvode som spomínala, že školáci už majú prázdniny. Posledný týždeň v škole sa mali super, učenia už veľmi nebolo, v stredu žiaci prvého stupňa odišli na celodenný výlet, vrátili sa až večer, spokojní a šťastní a v piatok na poslednej hodine sa určite neskúšalo, ale veselo oslavovalo, že zvonček v tomto školskom roku zazvonil posledný krát. V piatok 14. júna bol ešte školský dvor plný bicyklov a cez prestávku aj plný kriku a veselého smiechu. Kto by sa nesmial a netešil, keď sa ide do školy posledný deň v školskom roku. Od pondelka 17. mája, aj keď dvere na škole zamknuté nebudú, v triedach už bude ticho a prázdno. Škola je otvorená stále, behom celého leta. Tu sú dežurní učitelia, tu je dežurná služba. Nije ani učitelja, tu je dežurna služba, tu je učtovnictvo, tajomnik, riadičelj, keć nje budu na dovoljenki, takže škola je otvorena beon celého ljeta. Ako biste zhodnočili tento školski rok, ktorý prebehol? Dobre, dobre. Taki jedan, možemo povedać, patri mezi prijemerne roki, to znamena že je dobri. Uspešne máme zakončených osmákov, uspešne urobený zápis do prvého ročníka. Počet tried nám zostáva nezmenený asi, a možno sa aj navýši za jeden. Ale to je nejaký relatívny údaj. Počet žiakov nám je tu skoro že nezmeniteľný. Možno o niekoľkých žiakov budeme mať až viacej. V septembri koľko tried prvého ročníka sa otvoria? Viete približný počet žiakov v prvých ročníkoch? Vieme presný počet žiakov v prvých ročníkoch. Do slovenských tried, do slovenskej triedy máme záujem má 31 rodič, 31 dieťa, čo sú dve triedy. A do triedy zo srpskou vyučovacou rečou máme 16 žiakov. Takže by sme mali otvoriť 3 triedy od 1. septembra. Aký ešte je program do konca júna? Žiakom už dovolenka, vlastne letné prázdniny začínajú dnes. Iba budú masi prísť pre žiacké knižočke, to bude 28. júna. Čo sa týka učiteľov, oni majú ešte hodne záväzkov. Triedni učitelia vypisujú vysvedčenia, žiacké knižočky. Budú tu rozličné komisie, začína nám zápis žiakov, záverečná skúška pondelok, utorok, stredu, potom sú tu rozličné komisie, vyplňanie žiadosti, zápis a tak ďalej. Len či sa deťom počas prázdne nebude cnieť za školu a spolužiakmi, predsa len okrem učenia zažili počas školského roka aj mnoho veselých chvíľ, hier, len nedávno sa celé triedy aj spomienkovo fotili a žiaci prvého stupňa boli na celodennom výlete. Na leto majú veľa plánov. Budem sa hrať aj tak. Plánuješ aj niekde cestovať možno? Dobrého. A s kým budeš v Brehoch? Čo tam budeš robiť? Budem so babkou, so detkom, so tetou, aj so ujom. A čo tam budeš robiť v Brehoch?
Будем сыграть, жартовать. Будем ходить в приморе, на базен. А веш плавать? Ано. А ктори предмет си мал найрачей? А чо робите в школе днес? Учите са? Мал сам найрачей телесну вихову. А чо сте днес робили в школе? Днес ме мали журку. Аке маш плани на лето, на празднини? Пам, на базен пойдем. А с ким са будеш камаратить цез лето? С приятелями. На це грам. А с ким будеш цез лето са грач? Ну, сестром або с брачеком. Будем са грач. С ким? Сестричком. А ти? Будем іс на... на море. Hneď čo začnú prázdniny, na ďalší pondelok ideme s rodinou na 8 dní do Vurvuru. Tam sa budeme kúpať a potom ideme domov, tam sa prebalíme a ideme k mamike do Slovenska. Mám plán, aby som sa vozila na bicykli s kamarátmi a pôjdeme na more a na bazén. Ktorý predmet si mala najradšej? Matematiku. Dnes sme mali žurku, lebo je dnes posledný deň školského roku. Aj teraz máme ako nejakú oslavu. A dnes sme si nenosili knihy, lebo máme tu ako oslavu. A čo budeš robiť v lete? Aké máš plány? Mám plány, že pôjdem na more, že sa budem voziť na bicykli s kamarátmi, že... Nebude ti smutno za školou, za spolužiakmi? A budeme sa i tam s nimi hrať. Vraj, že ste nepotrebovali učebnice. Za to, že sme zakončili každú stranu, za to, že dneska nosíme len písanku a čítanky sme ešte nezakončili, takže ešte nám ostalo... jedna strana, dve strany od čítanky, pa završíme prvý ročník. Aké máš plány na leto? Že pôjme na more, aj kým ešte nepôjme na more, sa pôjme hrať za svoju sestru. Pôjdeme na Slovensko. A kde je tam? Vieš možno do ktorého mesta? Nie. A čo tam budete robiť? Idete k niekomu na návštevu, alebo? Áno, k sesternici a bratrancovi. V škole sa ti ktorý predmet najviac páčil? Telesné. Čo ste robili na telesnej, že to je taký super predmet? Hráme sa medzi štyrma ohňami, aj vežbame. Plánov a snov na leto je teda veľa, času tiež, a ten by mali deti využiť čo najlepšie, tak, aby si odýchli od školských povinností, zregenerovali sa a načerpali dostatok nových síl. Majú si oddychovať, že majú sa hrať, že cestovať, že aj s rodičmi, aj sami, aj kamaráčiť sa, to majú. Evo, to je moja rada im. Aby si užili tie letné prázdniny, aby knihu nechali. Už keď príde ten 1. september, oni sa veľmi rýchlo vrátia do školských hlavíc. Spamätajú sa všetko to, čo im bude potrebné, aj bude to všetko v najlepšom poriadku. A my želáme krásne leto, plné priateľstva, smiechu, výletov, vody a tiež pekného počasia. Keď sa 2. júnový víkend v Starej Pazove konal festival 3xD, okrem iného v rámci sprievodných podujatí bola aj prezentácia detských kníh zo Slovenského vydavateľského centra. Na tej prezentácii o knihách rozprával riaditeľ Vladimír Valentík, ale my sme sa stretli aj s ďalším členom redakcie Slovenského vydavateľského centra Jankom Hlavačom, ktorého tu vítam. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli, že ste prijali naše pozvanie. Čo sa týka tých detských kníh, mohli by ste nám zopakovať v minulom roku, aké knihy pre deti vyšli? Z opusu 30 kníh, ktoré sme vydali vo vydavateľstve, 7 je pre deti kníh. A to najprv, tak vám poviem, vášho Miroslava Demáka, staropazovčana, žijúceho v Bratislave, Láskovičky vyšli. Potom Miroslava Gašpara, Mesiac nad našim dvorom. Nasledol nám bola Dvojbodka Moniky Necpálovej, potom Zaroslav spevák Jesenský, Každý deň má inú farbu. Potom tu je
Katarína Mosnáková-Bagľašová, ktorá vydala až dve knihy. Ako sa pevná linka Inka zoznámila s mobilom a každý deň sa niečo nové naučím. A nakoniec Andrej Čipkár. A tu je v Baškrkovej škole. Tak všetka čest, že si pamätáte tie tituly na spameť. Musím. Takže tá produkcia bola bohatá. Ako je najbohatšia. Ako je to s čitateľmi? Majú záujem čítať knihy? Predávajú sa? Majú, ale nie tej miery, ako čo by sme my chceli. Znamená, Miro si napríklad Gašpar reklamuje. On je rozhlasový novinár, on keď je do terénu, tak svoju knihu reklamuje. Povie, o čom napísal, ako prišiel na tú ideu napísať. A potom deti si pýtajú tú knihu, pretože počuli o nej, vedia, čo je tam, aká je náplň. A tak jeho sa napríklad vypredala. A tieto druhé, tak, predá sa po niečo. Takže aj tu platí, že treba robiť reklamu a stále práve pripomínať, aby bol záujem. A Miroslav má tú možnosť, že on chodí po školách, nahráva svoje vysielanie a potom tej triede, alebo už vybranej spoločnosti z tých tried, odreprodukuje to, čo by malo. A proste aj učiteľky, aj samé deti, keď prídu na tú prezentáciu, povedzme, do Padine, no tak hľadajú, pýtajú, žiadajú si tú knihu. A taká krátka informácia, približne koľko stojí detská kniha u vás? Drahé sú. Všetky sú po 500 dinárov. Len Láskovičky, Miroslavovi Demákovi sú 300. A to druhé je po 500. Vy pracujete v Slovenskom vydavateľskom centre. Porozprávajte nám niečo o tej vašej práci, v akých oblastiach. Čo všetko tam máte na starosti? Čo všetko robíte? Okrem kníh, ja ako taký, ja mám na starosti aj lektorku, aj korektorku najprv. Potom mám aj mojich dopisovateľov na starosti, keďže som redaktor rodinného časopisu Rovina. Tak musím spolupracovať maltene so všetkými, aj s kolportéri. Samozrejme, moje znamená zozbierať tie si rukopisy, potom lektorky preniesť. Sedíte v kancelárii, v redakcii, ale okrem toho možno aj cestujete na nejaké podujatia? No, cestujeme, ale menej. Len tam, kde sa povedzme prezentujú naše knihy, ako čo je to teraz staré pásové. Všeobecne je na tých prezentáciách záujem? Je záujem. Napríklad v Lugu, tam sme mali vyše 50 navštevateľov. V Lomonce tam bolo 50 matičiarov. Čiže to bolo kvôli tomu, že mali, lebo oni, matičiari ako takí, sa stretajú prvú stredu v mesiaci. Tak možno to preto bolo, neviem. Ale v Lugu tam také niečo nie je to. Tam je preto záujem, lebo ľudia sú žiadostiví. Znamená, žiadostiví sú niekto, ak hostiuje, tak ho navštívia. Ak je to, povedzme, ak majú ženy akúsi zábavu, alebo čo, tak čajanku, povedzme, no tak tam sa zhrnie celý Lug, aby prišli tých vidieť. Takže to je, pre menšie prostredie, to je naozaj pekne. A povedzme, môžem povedať, že aj v Kovačici. Plná knižnica bola, keď sme mali prezentáciu knih. Padine taktiež. Selenči sme mali, pretože sme prezentovali Zdenkinu Valentovej, Veličovej knihu, aj to dve. Tak potom prišla, ja myslím, že celá jej rodina bola. Takže to je také. Potom je aj také príjemné, optimistické, keď sa vidí toľko veľa ľudí v publiku. Ja o vás ešte viem, že aj fotografujete. Mohli by ste nám porozprávať, ako ste sa k tomu dostali, ako dlho sa tomu venujete a či ste mali možno aj nejaké výstavy alebo tie fotografie, kde prezentujete? Takto. Prvýkrát, keď viem, že budem niečo také, tak sme mali dostali v základnej škole tému nakresliť svoju rodinu. No tak ja som nakreslil moju mamičku, babku, otca, mamu. Samozrejme, tam bol aj kocúr. A učiteľka sa ma pýta, kde si ty? No nemôže, autor nemôže kresliť aj seba, nemôže byť prítomný pritom. No tak som dostal chlapšiu známku, bola to 4+, ale no, ďalší je styk s fotografiou. My mali počas základnej školy, kde sme mali bola to technika, tedy sa to volalo. No tak v rámci techniky sme mali
Raz to bola nejaká dielňa a potom každý druhý týždeň to bola fotografia, kde sme sami fotili a potom sme si fotolaboratórii sami vyrábali. Čo sa týka toho fotoaparátu, to bola dvojka reflexná kamera. To veľký aparát, málo snímkov sa dalo robiť, ale to bolo to. Potom bola jeden rok pauza a nasledovný rok, to bol druhý rok strednej, tam profesor Karla Maris nám držal hodiny fotografie. Tak najprv nás naučil, ak sa to kladie, položí film do fotoaparátu a od žiaka po žiaka išiel. Potom sme fotili, samozrejme museli sme ísť skupinou, isté 4 a 5, alebo aj viacerí, pretože nebolo dosť fotoaparátov. No tak tam som si zvykol na fotografiu. Dostal som potom, ako keď som zakončil druhú triedu, tak som dostal odmenu. Tak mi kúpil praktiku L2 fotoaparát aj s blitzom. Evo tedy fotografiem, to znamená od 70 aj 7 roku. A kde tie fotografie prezentujete? Viem napríklad, že aj na titulkách časopisu Rovina. A mali ste možno aj nejakú výstavu? Mal som 6. Prvá to bola... 6? 6. Prvá to bola v Rimavskej Sobote a posledná 6. v Bekešťave. A čo najradšej fotografujete? No všetko. Aj ľudia, aj prírodu? Aj. Povedzme takto, tá prvá, tam to bola, makrosvet sa to volalo, z blízko vyfotená, povedzme, pambušková kravička, alebo niečo iné také, cencule, povedzme. A táto posledná, to bola venovaná Benátkám. Znamená, čo sme spravili, aké som zábery spravil v Benátkach, tak to bolo prezentované, znamená tej masky. A možno ste za tie svoje výstavy aj mali už nejaké ocenenie, alebo... Mal som v 2004 roku, to bolo síce dávno, ocenenie bronzové pavie pierko som dostal, to bolo Golubinca. To aj krásne znie, bronzové pavie pierko, to je pekný názov. Je, pekný. Ako odmenu som dostal v Budapešti a tam som sa zúčastnil na... taká výzva bola, že fotografie svoje, znamená, kde som fotil, tak sme pozasielali, mali sme práve 3 fotografie zaslať, tak som zišiel do užšieho kruhu medzi 10. Tak tá moja jedna z tých fotografií bola potom aj na fotografii spoločnej, lebo všetci 10 autori to mali akože česť dostať sa na tú fotografiu. A ďalšiu som mal, to tiež dnes bolo, neviem presne, v ktorom roku, v Opatii bola istá taká výzva, bola, no tak som zasal, tak som zišiel medzi 10 autorov. Čo sa týka práce v redakcii, to sme o tom trochu počuli, o fotografovaní sme počuli, ešte ma zaujíma, okrem toho, aké máte iné záľuby, čo rád robíte a ako sa cítite v Starej Pazove? Tak idem, ako sa cítim v Starej Pazove. Dobre sa cítim, ale vy, musím povedať, máme tu dosť kamarátov, ale zriedka ešte chodím, znamená, keď sú také, povedzme, bolo stretnutie pod Ripami, tanci, bol Staré Pazové, trikrát divadelná prehliadka pre deti, tak povedzme, 5 až 6 krát sa mi zdá. A teraz, po neviem koľkých rokov zase. A tie iné záľuby, okrem fotografovania? Cestovanie. Cestovanie. Áno. Kde ste boli naposledy? Naposledy, takto, Milano, Genova, Lomo a Lugano. Lugano bolo výnimočné. A najbližšie plánujete nejakú cestu, či teraz budete doma? Pôjdem na Slovensko, do Haliču. Tam mala byť prezentácia knihy našho priateľa. A to bude súkromná cesta, či pracovná? Súkromná. Tak vám želám šťastnú cestu, ďakujem za rozhovor. Ďakujem, nech sa vám darí. Ďakujem.
Vážení diváci, srdečne vás pozdravujem pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnešnú nedeľu máme ďalší kresťanský sviatok a je to vlastne posledný sviatok v tomto cyklu slávnostnej polovice cirkevného roka. Už nedele po trojičné nám pripadajú do obdobia beslávnostného, v ktorom síce máme niekoľko sviatkov, Petra a Pavla napríklad, alebo aj neskôršie Jána Husa a podobne, ale oficiálne končíme to slávnostné alebo sviatočné obdobie cirkevného roka. Dnes nám je teda sviatok Svätej Trojice. Je to vlastne vyvrcholením všetkých sviatkov. Tu sa nám Pán Boh, koľko je len najlepšie možné pre nás ľudí, ktorí sme ohraničení a sme jeho stvorením, zjavil svoju podstatu a my šťastím môžeme iba pochopiť túto podstatu Boha, ktorý je nekonečný, ktorý je nekonečná láska, ktorý je duch. A my v tomto živote a svete, v tomto tele, na tejto zemi, ktorej žijeme, môžeme šťastie chápať to, čo on je vlastne. A ako chápeme a odkiaľ chápeme Pána Boha? My veríme, že aj v prírode sa nám Pán Boh zjavil, aj v našom svedomí, ale najdokonalejšie zjavenie je v jeho synovi, v Pánovi Ježišovi Kristovi a v slove, slove Božom. Teda aj teraz vám prečítam z toho inšpirovaného Božieho slova z Matúšovho evanjelia, 28. kapitola, a toto sú priam slova Pána Ježiša Krista, o ktorom vyznávame, že je Boží syn. 11 učeníci šli do Galilei na vrch, kam im Ježiš rozkázal. Keď ho uzreli, poklonili sa mu, niektorí však pochybovali. Ježiš pristúpil k ním a povedal im: Daná mi je všetká moc na nebi a na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca, Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Toľko je slov, ktoré sme si prečítali. V podstate to sú posledné slova v prvom evanjeliu v knihe Matúša a hovoria nám, že Pán Boh v svojej podstate je vlastne Otec, Syn i Duch Svätý. Sice toto je v kontexte krstenia, že keď krstíme ľudí, tak ich máme krstiť mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Sú aj iné miesta v Biblii, kde sa odrazu na nejaký spôsob spomínajú Otec, Syn i Duch Svätý. Spomeňme si na krst Pána Ježiša Krista. Keď ho Ján Krstiteľ krstil, Pán Ježiš bol tu prítomný a v tom momente bolo počuť hlas z neba, hlas Otca, ktorý hovoril: Toto je môj milovaný syn, jeho poslúchajte. A v tom momente krstu, keď vyšiel z vody, čítame, že zostúpil Duch Svätý v podobe holuba, holubice, a zletel na Pána Ježiša Krista. Teda tiež vidíme Otec, Syn a Duch Svätý. Niekto môže namietnúť, no vy kresťania potom veríte v troch bohov, sú to traja bohovia, ale naša odpoveď je, že nie. Že je to jeden jediný Boh. Ale ten jeden jediný Boh sa nám zjavil v týchto troch osobách. Opakujem, my nemôžeme dokonale pochopiť Božiu podstatu, ale to, čo nám predsa Pán Boh o svojej podstate v písme zjavil, to musíme jednoducho rešpektovať a akceptovať. Boli a sú aj dnes mnohé tzv. Učenia, ktoré pravoverní kresťania nazývajú učenia heretické, ktoré neuznávajú v tomto zmysle Svätú Trojicu. Ale na rôzne spôsoby vlastne deformujú toto učenie. Jeden z takých najznámejších príkladov od prvých storočí kresťanstva je arianizmus.
a dnes je on tiež živý a on uznáva, že Ježiš Kristus nie je súčasťou Pána Boha, tej Svätej Trojici, ale je len vraj človek. Je dokonalý dokonca, ale predsa človek. Ďalší extrém hovorí o tom, že Pán Ježiš Kristus nie je človek ani nemal telo, ale vraj učeníkom sa zdalo, že vidia Pána Ježiša, kým chodil s nimi, hovoril. A prednedávno sme o tomto diskutovali. Jeden vzdelaný muž mi povedal, že to mohlo byť aj na základe dnešného chápania vedy, teda takzvaná nejaká projekcia, ktorá je dnes možná. Ale v každom prípade Biblia nám hovorí, že ani to nie je pravda. Toto hnutie sa volá, že učeníkom sa len zdalo, že vidia Ježiša, doketizmus, lebo po grécky dokeo znamená zdať sa. Zdalo sa, že vidia Ježiša. Ďalšie také nesprávne učenie je, že Svätá Trojica neexistuje, ale že všetko je akoby Ježiš. Teda aj Otec, aj Syn, aj Duch Svätý. Toto hnutie sa volá najmä v Spojených štátoch, je prítomný Only Jesus. Oni krstia iba v mene Pána Ježiša Krista a neuznávajú Otca, Syna i Ducha Svätého, že sú to osoby, ale jednoducho Ježiš Kristus je jediný Boh a jediná osoba. Aj keď možno sa logicky toto zdá byť bližšie nášmu pochopeniu, ale my ak sa držíme písma, ak sa držíme gramatiky, ak sa držíme tých slov, ktoré sú tu napísané, v nijakom prípade nemôžeme prísť ani do toho, že Ježiš bol iba človek, ani do toho, že sa učeníkom len zdalo, že Ježiš Kristus je prítomný, teda Boh je duch podľa tohto jedine, ani to, že existuje iba jedna osoba, teda Ježiš Kristus. Musíme prijať, keď skúmame písmo, pre nás je on základnou autoritou, aj keď to dokonale nemôžeme pochopiť, možno raz niekedy tam v nebi, ale musíme prijať, že Boh sa nám jednoducho ľuďom zjavil v troch osobách. Ako Otec, ako Syn, ako Duch Svätý. O Otcovi vyznávame predovšetkým, že je našim stvoriteľom. Aj keď, bratia a sestry, keď čítame pozorne Genesis, prvú knihu Biblie, vidíme, že tam sa používa množné číslo. Hovorí sa, učiňme človeka na svoj obraz. Až nepochopiteľné, že to zostalo v judaizme, ktorý dodnes má to známe vyznanie Šema Izrael, Elohim Adonai Adonai Ahad, počuj Izrael, Boh je jeden, jeden je Boh a Pán, že vlastne máme tam v množnom čísle učiňme človeka na svoj obraz. My, kresťania, presne vieme, čo je to, že aj pri stvorení bol prítomný aj Pán Ježiš Kristus ako druhá osoba Svätej Trojice, aj Duch Svätý. Dokonca priamo Duch Svätý sa spomína Genesis, že Duch Boží sa vznášal nad vodami. Potom o Synovi, Pánovi Ježišovi, vyznávame, že je náš vykupiteľ, aj keď samozrejme tu je aj Duch Svätý prítomný v tom diele vykúpenia, aj Boh Otec, ktorý samozrejme je vždy tu, ale primárne Pán Ježiš Kristus je vykupiteľ a dokonca tam na kríži, keď všetky hriechy naše neprávosti prešli na Neho, v tej chvíli vlastne tá božskosť sa aj vzdialila od Neho a On zomrel a dokonca kričal: Bože môj, Oče môj, prečo si ma opustil? A naklonil hlavu a skonal, teda zomrel našu smrť, aby sme my nemuseli večne zahynúť. Tretia osoba, Duch Svätý, je náš posvetiteľ. Čo to znamená posvecovať? On nás aj dnes vedie v pravdách Božích, pomáha nám pochopiť to, čo je v Biblii, ale tiež nás On aj potešuje. On nás teší. Dnes je tu s nami. Aj teraz, keď sa to počúvate,
To, že chápete to, čo Boh vám chce povedať, je dielo Ducha Svätého vo vašom živote. A keď prídu do nášho života ťažké chvíle, ktoré naozaj my ľudia nemôžeme ani zniesť, vtedy nás Duch Svätý teší. Na záver dovoľte mi dnešný sviatok Svätej Trojice, aby som vám prečítal prvú časť z jedného z našich vyznaní. Najznámejšie sú apoštolské vierovyznanie, nicejské vierovyznanie, atanáziové vierovyznanie. Toto sú napísané texty, ktoré nám ozrejmujú najmä pravdu o Svätej Trojici, ktoré vznikli v prvých storočiach kresťanstva a spájajú všetkých pravoverných kresťanov, teda aj pravoslávnych, rímskokatolických, gréckokatolických, evanjelických, kalvinistických a ostatných protestantských cirkví, ktoré zostávajú do konca sveta také isté. Teda Atanázius bol jeden známy a významný cirkevný otec a v jeho vyznaní čítame v prvej časti takto. Každý, kto chce byť spasený, predovšetkým musí zachovávať všeobecnú vieru. Kto by ju však nezachoval celú a neporušenú, nepochybne zahynie. A toto je všeobecná viera, aby sme vyznávali jedného Boha v Trojici a Trojicu v jednote. Ani osoby nezmiešajúc, ani bytosti nedeliac. Lebo iná je osoba Otca, iná Syna, iná Ducha Svätého. Ale Otec i Syn i Duch Svätý majú jedno božstvo, rovnakú slávu a rovnakú večnú velebu. Aký je Otec, taký je Syn aj Duch Svätý. Nestvorený Otec, nestvorený Syn, nestvorený Duch Svätý. Nekonečný Otec, nekonečný Syn, nekonečný Duch Svätý. Večný Otec, večný Syn, večný Duch Svätý. A predsa nie sú traja večný, ale jeden večný. Ako ani traja nestvorený, ani nie traja nekonečný, ale jeden nestvorený a jeden nekonečný. Podobne všemohúci Otec, všemohúci Syn, všemohúci Duch Svätý. A predsa nie traja všemohúci, ale jeden všemohúci. Tak je Otec Boh, Syn Boh, Duch Svätý Boh. A predsa nie traja bohovia, ale len jeden Boh. A na záver iba taká veľmi významná informácia, keď sa modlíme slobodne, sa môžeme modliť aj Bohu Otcovi, aj Bohu Synovi, aj Bohu Duchu Svätom. To je jeden Boh. Bez ohľadu, či sa modlíme Duchu Svätému, Pánovi Ježišovi Kristovi, alebo Otcovi, prijíma tú istú slávu od nás, keď sa modlíme ten jeden a jediný Boh. Lebo medzi nimi je absolútna harmónia v láske. Lebo Boh je vo svojej podstate láska a kto prebýva láske, prebýva v Bohu a Boh v ňom. Teda modlíme sa nášmu jedinému Bohu, ktorý sa nám zjavil ako Otec, Syn i Duch Svätý a nech je jemu jedinému sláva, česť a veľeba teraz i na veky. Amen. Milí diváci, smutnou správou je, že viac obsahov sa do dnešného vysielania nezmestilo, takže relácia sa blíži ku koncu. Avšak dobrou správou je, že už o týždeň sa na vás teší kolegyňa Zdenka Kožíková. Tá bude s vami do konca júna a potom nasleduje letná pauza. Ja sa s vami lúčim už dnes a so zvučkou relácie S vami a pre vás sa prihlásim až v septembri. Tak vám želám krásne leto, užijte si ho v radosti, pohode a optimizme. Pri vašich letných cestách a dobrodružstvách však dávajte pozor na seba, pretože či už slnko, more alebo hory sú silnejšie, než človek, na to nezabudnite.
Takže v zdraví a pohode si užijte leto a o týždeň nezabudnite sledovať premiéru ďalšej, predposlednej časti relácie S vami a pre vás, ktorou vás bude sprevádzať Zdenka Kožíková.